Chlapci, prosím vás, mohli byste mi prísť pomôcť? Nepočká to chvíľku. Bude to len chvíľočka. Chalani, prosím. Aj dobre, ideme. Čo máme robiť? Tieto krabice treba odniesť do pivnice. A pre mňa sú príliš ťažké. A oco nemôže? Nie, lebo je vonku. No dobre, to zvládneme. Ďakujem. A je toho veľa. Ja len toto. Tak, ste zlatí. Dúfam, že mi takto budete pomáhať, aj keď budem stará. No teda? A čo podľa teba práve robíme? Prosím? Tak už nie si najmladšia. Nemáš 20 rokov. No to je pravda. Daj to sem. Čo robíš? Daj mi tie krabice aj ty, Oliver. Polož to tam. Polož to tam a buď ticho. Dobre. Vám ešte ukážem, že nepatrí do starého železa.